Pekný majový večer, priatelia. Opäť sú tu rozhovory cez polnoc. A kedy inokedy hovoriť o láske, o chémii, lásky, mágie a sex appeale, ak nie práve v máji? Zamilovanosť je podľa odborníkov chemická reakcia v mozgu. A my sa na lásku a to, čo sa v nás deje, keď ju prežívame, pozrieme nielen so sexologičkou a etnologičkou. A čo to nám o tom prezradí aj chemik. Je nám monogámia prirodzená? Ako sa volá látka, ktorá by nám vedela zaručiť vernosť? Zostaňte s nami a dozviete sa odpovede aj na tieto otázky. Samozrejme, ak sa niečo chcete opýtať, aj vy budeme radi, ak nám napíšete počas relácie. Sa objaví vľavo hore kolónka rozhovory, tam môžete napísať svoju otázku. Radi vám zodpovieme teda moje hostky dnešné. Pani Danica Cajsová, sexologička, psychiatrička. Dobrý večer. Dobrý večer. Pani Katarína Nádaska, etnologička. Dobrý večer aj vám. Dobrý večer, tak máme také ženské trio. Musím natrieť kolegu Pali Kirinovič. Ten sa asi zlakol tejto témy, tak ochorel. Ale nie, žartujeme samozrejme. Pozdravujeme ho domov. A aby to nebolo úplne ženské, tak máme aj do krútku už spomínaného chemika, ktorý veľmi zaujímavo hovorí z tej chemickej oblasti, že čo tá láska vlastne je. A boli by ste zvedaví, čo všetko o nej ani nevieme. A naozaj je to tak. Ale predtým navrhujem, aby sme sa trošku naladili, pretože láska, bez nej by sme neboli vlastne my a pre lásku sa zabíjalo, robili sa vojny, stávali sa chrámy, napísali sa krásne literárne diela, skomponovali sa melódie. Pozrime si také tie najväčšie dôkazy lásky. Za siedmimi horami, za siedmimi dolami, na brehu indickej rieky Jamuna stojí pomník večnej lásky. Priťahuje tisíce turistov a mnohí tvrdia, že ide o najkrajšiu stavbu sveta. Sultán Šah Džahán nesmierne miloval svoju manželku, ktorá pri pôrode ich 14. dieťaťa zomrela. Prežili spolu 17 šťastných rokov. Panovníkov zármutok bol nesmierny, stratil nielen milovanú manželku, ale aj múdru politickú radkyňu. Odmietal jesť, piť a vraví sa, že dokonca ošedivel. Na pamiatku svojej ženy postavil veľkolepú stavbu Taj Mahal, ktorú 20 000 robotníkov stavalo 17 rokov a stovky slonov dovážali mramor z lomov vzdialených 300 kilometrov. Aby sa nádhera stavby už nedala nikdy a nikde zopakovať, niektorým robotníkom odťali prsty, ba dokonca aj celé ruky. A viete, čo majú spoločné Taj Mahal a Krásna hôrka? Aj Krásna hôrka vypovedá o sile lásky. Mauzoleum dal postaviť Dionys Andráši pre svoju manželku Františku. Ich láska bola taká veľká, že sa kvôli nej, neurodzenému prostému dievčaťu, nechal vydediť a do Uhorska sa vrátil až o 40 rokov. Keď zomrela, pochovali ju v Mníchove, ale o 2 roky neskôr jej pozostatky previezli do mauzolea na Krásnej hôrke, ktorú dal pre ňu Dionys postaviť. Z veľkej, ale neskôr aj nešťastnej lásky vznikla aj najväčšia ľúbostná slovenská báseň. Andrej Braxatori Sladkovič sa so svojou Máriou Pišlovou zoznámil v Banskej Štiavnici. Tam ich láska začala, rozkvitala aj skončila. Mária nepatrila medzi najväčšie krásavice, ale mladý básnik bol ňou unesený. Bola to žena milujúca i milovaná. Napriek tomu ju meštianská morálka donútila vydať sa za bohatého medovníkára, s ktorým mala 9 detí. Sládkovičovi sa všetko zlomilo. Aby si však uchoval to najkrajšie z ich lásky a aby sa podelil o svoju spaľujúcu vášeň, napísal Marínu, najväčšiu slovenskú báseň lásky všetkých čias. Pred domom Maríny dnes visia tisíce zámkov, ktoré tu páry nechávajú ako symbol svojej oddanosti a vernosti. 11. prikázanie, lásku nezabiješ. Krásne, naladili sme sa, aspoň ja určite, dámy. Tak to boli také v podstate príklady tých najväčších dôkazov lásky. Určite história minulosť pozná mnohé iné, tak poďme trošku tak aj do tej etnológie, čo všetko teda tá láska, ľudia, čo robievali, čo museli znášať a čo sa dialo. Skutočne dá sa povedať, že najmä ten koniec 19. storočia, začiatok 20. storočia bola priam taká módna vlna nešťastné lásky. A to vyplývalo samozrejme z toho, že zvyčajne ľudia, mladí ľudia, ktorí sa milovali veľkou láskou a pokiaľ teda nebolo ich láske dopriaté, najmä preto, že boli z nerovnakých sociálnych pomerov, tak potom tak ostentatívne spáchali spoločnú samovraždu. Čiže také negatívne príklady. No, ale, tak, ale bolo to vlastne zo spoločnej láskou. Nechali vždy list na rozlúčku, dokonca niekedy sa nechali spoločne vyfotiť, čo na tú dobu, teda to bolo aj značný peniaz, lebo to fotografovanie bolo ešte drahé.
to nechali ako pre svojich rodičov. Tam v tom liste na rozlúčku teda vysvetlili tie dôvody, mali posledné želania, aby spoločne boli uložení do spoločného hrobu. A teda potom sa, ja neviem, buď sa zastrelili, alebo skočili pod vlak, alebo zo skaly. Kromela Julia sa možno inšpirovali. No, áno, áno, tak ale bolo to veľmi teda rozšírené a naozaj to zasiahlo všetky spoločenské vrstvy, aj od šlachty cez mešťanov až úplne po chudobných ľudí. Čiže toto bol jeden taký okruh a druhý okruh takých nešťastných hlások bol, o ktorom napríklad napísal aj poému Laco Novomestský alebo aj Peter Jelenický to spomína v svojich dielach. To boli zase také tie nešťastné lásky, keď mladé dievčatá krásne z dediny prišli slúžiť do mešťanských alebo šlachtických rodín a tam potom boli zvedené a opustené a toto sa veľmi ťažko riešilo. Oni videli naozaj to jedno riešenie práve v tej samovražde. Takže láska má... Má aj takéto... Áno, my sme začali v úvode tak pekne, ale aj toto patrí asi k tomu naozaj. Teda. A čo sa s nami deje, keď stretneme niekoho, keď sa zamilujeme? Dá sa to nejak opísať? Aj, teda, vieme to asi pocítiť, to vieme, každý z nás to prežil. Teda, asi každý to dúfam, prežil. Ale či sa to dá nejak pomenovať? Je to pomenovateľné? Viete, ak hovorí taký jeden slogan, že láska je choroba, z ktorej sa každým dňom viac a viac vyliečime. A prečo? Jednak preto, že ako keby sa láskou dá nasýtiť. Láska nie je nekonečná, to nie je nekonečné. Ono je pravdou, že keď oni spáchali spolu samovraždu, to bolo v tom štádiu akutnej zamilovanosti, v tom štádiu maximálnej romantickej lásky, kedy naozaj má človek ružové okuliare, tá láska je až taká obsesívna, že byť s tým druhým človekom od rána do večera, prvá myšlienka ráno patrí milovanému, posledná myšlienka večer patrí milovanému, ale tie endorfíny, ktoré sa nám tou láskou nabudia, majú svoje obmedzené trvanie. Veda hovorí 2 roky. Ale čo? Maximálne 2 roky je taká tá žhavá, romantická láska. Niekedy len jeden večer, niekedy len týždeň. Áno, ale keď už to... A čo potom... to závisí, že je dlhšia, kratšia? Čím to je? Ťažko povedať? Viete, v tých veľkých láskach, ktoré vytrvali, ktoré pretrvali, tam musí byť obrovský súzvuk. Tam tí ľudia musia k sebe akoby prilnúť ako puzzle, že všetky tie čiastky zapadnú do seba. Že nie a je to len naozaj, o tom telesnom a chémii, ale vyslovene taká nadstavba. To nie je len o telesnom. Potom... Začne to samozrejme, lebo to, čo najviac vidíme, je to ten človek. Hej. Najviac sa zamilúvame, keď sme mladí. Tá príroda, lebo jak pani Nadaska hovorí na konci 19. storočia, ale my sme ľudia z jaskyne. My sme, náš pôvod, a teda pôvod ľudského rodu je hrozne starý. A keby láska medzi ľuďmi neexistovala, tak my sme vyhynuli. Pretože láska je veľmi silná motivácia. Príroda vám vlastne dala lásku na to, aby sme prežili. Aby sme sa rozmnožovali, aby sme áno, fungovali. Áno, aj. Ale najmä, aby sme zostali spolu. Pretože v podstate, keď sa ľúbime, tak sa neopúšťame. Zotrvá ten muž s tou ženou, aj keď, ja neviem, nemôže sa s ňou milovať bezprostredne, lebo tá žena rodí, alebo sa stará o malé dieťa a ten muž s ňou ostáva. Lebo má pocit, lebo muž vlastne od tej jaskyne vie, že ak tú ženu nebude chrániť, tá žena bez neho zahynie. Tá doba bola drsná. Dnes my v civilizácii nemáme také, máme svetlo, teplo, máme čo jesť, máme si čo obliecť. Ale nevždy to tak bolo. Bol život oveľa drsnejší. A ženy, ešte Milka Zimková pasla kone na betóne, hovorila, nemáš chlapa, nemáš pravdy. Hej, ten život bol oveľa drsnejší, oveľa ťažší. Tá žena naozaj toho muža potrebovala, aby jej pomáhal, aby pomáhal sa ju chrániť pred predátormi, či už dvojnohými alebo štvornohými, aby jej pomáhal prežiť. A samozrejme aj spoločne dieťa. Bolo aj zvykom, alebo zvykom, aj v týchto krajinách to niektorých, ešte v arabských najmä existuje, že muž má aj viacero žien. Čiže chcem na to nadviazať, že napríklad monogamia je nám prirodzená, alebo je to len tými zákonmi, aj samozrejme aj cirkvou, ktorá istým spôsobom formovala to spoločenstvo, aby fungovalo aj morálne samozrejme a malo to aj ochranný dôvod pred chorobami a inými vecami. Sme si aj verní, aj neverní. Zároveň, rovnako. Kým sa milujeme, kým sme, tak sme si verní. Človek má, vlastne celá naša sexualita je sformovaná na to, aby sme vytvárali párovú väzbu. Tá párová väzba môže byť taká, že na celý život. Len na celý život v tej jaskyni to bolo na podstatne kratšie, ako je dnes. Ľudia za dávnych dôb, ešte na konci 19. storočia, žili podstatne kratšie. Áno. Zlepšili sa sociálne podmienky, zdravotná starostlivosť, máme antibiotika, ľudia prirodzene dlho žijú. Ľudia predtým spolu nežili 40 rokov.
Môžeme sa aj unaviť možno z toho? Dá sa povedať, že unaví sa ten človek z toho partnerstva, z tej lásky? Ak s tým druhým ladíme absolútne, tak naozaj vytvoríme väzbu na celý život a tá väzba môže trvať 40 rokov, aj 50 rokov. Uh-huh. Ja mám klientov, ktorí povedia, moja manželka bola moja prvá partnerka a tak je to dodnes a žijú spolu 30 rokov. A z toho mi vyplýva ale otázka, že dobre, a hovorí sa, že protiklady sa priťahujú, ale pre vzťah, ktorý by mal fungovať dlhšie, je lepšie, ak sú si trošku podobný. Je to tak? Tak, protiklady sa priťahujú do vášne. Ten druhý je tak iný, tak práve tá jeho inakosť je taká príťažlivá. Mm-hmm. Ale keď treba spolu žiť, vysvetľovať každý jeden krok, vysvetľovať každý jeden svoj postoj, je zaťažujúce pre vzťah a ten vzťah sa rozpadne. Keď vášeň opadne, tak vlastne tí ľudia sú si cudzí. Mm-hmm. Hej, tak ako Remark povedal, nikto nám nemôže byť cudzejší ako osoba, ktorú sme kedysi milovali. Mm. A hovoríme tu, aj teda samozrejme, spomínali ste, že ľudia teraz žijeme dlhšie, tak je to naozaj, je to iné, tým pádom aj tie vzťahy asi čelia o mnoho iným skúškam, o mnoho iným životným situáciám, ale dnes je naozaj taký trend, nie je to veľmi pekný trend, že rýchlo sa odmilovávame, rýchlo sa tie vzťahy ukončia. A voľakedy tam, prečo to bolo také dlhotrvácejšie, alebo ten vzťah jednoducho mal, aj napriek všetkým úskaliam, tak fungoval. Bolo to kvôli také prísnejšej, možno prísnejšiemu okoliu, ktoré zaväzovalo, aby ten vzťah fungoval, aby to manželstvo vydržalo? Keď sa na to pozrieme z toho historického hľadiska, tak poligamia bola úplne bežný jav, ale ona bola napríklad viazaná samozrejme na financie. Hej? Čiže muž v minulosti, keď proste, lebo tam to patrilo tak, ako aj dneska je to v tých arabských krajinách, áno, môže mať aj 15 manželiek, ale o každú sa musí riadne postarať, o deti, ktoré s ňou má, čiže to bolo v poriadku. Kresťanstvo prinieslo monogamiu, aj pomerne prísnu. A opäť zase v tých bežných tých vrstvách ľudí sedliakov tam samozrejme z toho vyplývalo teda veľa detí, ako sme hovorili, ženy rodili veľmi mladúčke. V podstate za dospelá v minulosti bola žena, ktorá mala prvú menštruáciu, alebo teda dievča, bolo schopné reprodukčné funkcie, tak vstupovalo do manželstva. A tým pádom ten bežný človek, k tomu tá manželka naozaj stačila, pretože mal veľa detí, musel ich uživiť. Ale zase v tých vyšších kruhoch, a to bolo nakoniec práve aj v tom 19. storočí, povedzme, úplne bežné, a najmä tá druhá polovica 19. storočia, v mešťanských kruhoch, to sme si aj pred reláciou trošku naznačovali, že nám to patrilo ako k takému pre mladých mužov, hej. Tak to uvedenie do spoločnosti, otec ho zobral do nevestinca, hej, svojho aby syna. Sa stal, akože, áno, predtým, než sa oženil, hej, čiže prešiel určitým zaučaním sa skúsených žien a bral sa to ako normálna záležitosť, hej. Čiže aj tam, povedzme, v týchto kruhoch potom on mal svoju manželku, ktorú mal chvíľu rád, potom si ju mohol vážiť, hej, mal s ňou deti, pretože tam bolo ťažšie opustiť tú ženu, keďže tá žena nemala finančné prostriedky a naozaj tam bol ten pocit zodpovednosti, že teda má ženu, má deti, musí sa ten muž, tak sa to vyžadovalo, ale nič tomu nebránilo, aby teda on si nejaké tie chvíľky trávil niekde inde, hej, kde bolo to všeobecne tolerované, hej, takže to je to, čo sa dneska možno nazýva, že pokrytecká morálka a tak ďalej, ale v tom čase teda to bol úplne bežný trend, no, možno nejaké psychohygieny. Myslím si, že vždy existovala láska bez sexu a sex bez lásky. A tá dvojakosť tej morálky vyplýva z biológie. Muž si počtom partneriek môže rozmnožiť počet detí. Uh-huh. Žena si počtom partnerov počet detí nerozmnoží. Čiže žena si starostlivejšie vyberá otca svojich detí, ako si muž vyberá matky svojich detí. Uh-huh. Čiže to je taký biologický zákon. Čiže muži mohli mať, ja neviem, hárem, štyri manželky, potom mohli mať ženy, s ktorými mali deti, a potom boli ostatní. A každá jedna chcela postúpiť, keďže už nemohla byť manželkou, lebo už štyri manželky mal, tak už by chcela postúpiť do toho medzistupňa, že matka jeho dieťaťa. Ako taktizovať musela, ako diplomaticky, ako sa musela snažiť, aby sa k tomu cisárovi alebo k tomu sultánovi dostala v tom čase, keď bolo relatívne isté, že by mohla počať.
Uh-huh. Hej, čiže aké intrigy, aké všelijaké zákulisné manévre ona musela používať, aby toho sultána očarila práve vtedy, keď to potrebovala ona. A keď to zoberieme teraz na súčasnosť, túto ako žijeme, prečo je to práve niekto on alebo ona, koho si ako podvedome, ako keby vy nájdem, vy hovoríte, že ženy si už ako keby asi podvedome hľadajú toho muža, otca svojich detí, áno, vy sú už v istom veku, zrelom veku, samozrejme, keď chcú si založiť rodinu. Čím to je, že si už tak vyberáme, že práve to je on, alebo možno z toho opačného pohľavia teda ona? Existujú také všeobecné pravidlá, alebo všeobecné zákonitosti. Uh-huh. A to je vek, čiže mladí ľudia. To je prejav telesného zdravia, to znamená čistá pleť, krásne vlasy, sumerná postava, nekrýva, nemá hrb. Má všetky, ale to také vnútorné, čo ja považujem za pekné. Alebo čo mne je dané, nie je to paušálne povedané. A potom sú tie, čo ešte nevieme, tie veľké neznáme, čo ste teraz povedali. Áno, to, čo vlastne vznikne medzi tými dvoma, niektorí povedia, bola to láska na prvý pohľad. Takže vždy sú niektoré telesné znaky, ktoré vyčlenia toho človeka spomedzi ostatných, hovorím, mladá krásna žena a mladý krásny muž, majú väčšie šance. Ako keby David Bus to dal do takej vertikály, kde od 1 do 10, kde 1 sú tí muži, ktorí a tie ženy, ktorí nie sú atraktívne z rôznych dôvodov, a tá 10 sú ľudia veľmi atraktívni. No samozrejme, každý tú 10 chce, aj 2 chce 10. Hej, a samozrejme aj 8 chce 10. Hej, čiže okolo krásnych ľudí sa automaticky točí viacej ľudí. Ale potom sú aj krásni ľudia, ktorí nie sú príťažliví. A potom je nejak obyčajnejšie vyzerajúci človek, a o ktorom povedia, juj, ten je milý. Charizmatický, niečo vyžaruje. Tá je šarmantná. Mm-hmm. A to je ten sex appeal, mm-hmm. ktorý je akýmsi súhrnom konglomerátom aj telesného, mm-hmm. aj takého toho vnútorného vyžarovania. Sladký hlások u žien napríklad je veľmi atraktívny, keď žena má sladký hlas, muž keď je. A samozrejme spoločenské postavenie. U muža zohráva veľkú úlohu. Aj keď dnes už sa to trošku mení, pretože aj ženy vedia dosiahnuť veľmi, veľmi vysoké spoločenské postavenie. Hoci sme rozprávali, že Madame Pompadour tiež mala vysoké spoločenské postavenie na tom kráľovskom. Som rada, že spomínate aj sex appeal. My sa k nemu dostajeme, k tomu tajomstvu sex appealu v ďalších minútach. Ale teraz by som navrhovala, pozrime si do krútku o chemickom procese vôni partnerov, pretože aj to je jeden ten kúsok toho puzzle, ktorý je veľmi dôležitý pri láske. V tom procese lásky, alebo v tom procese takého toho prvotného zalúbenia, veľmi dôležitú úlohu hrajú samozrejme aj telesné pachy a vône. A teraz nemám na mysli parfémy, nemám na mysli kozmetiku. Ja mám na mysli vôňu ľudského tela, ktorá je unikátna pre každého jedného človeka. Tá láska medzi mužom a ženou, respektíve medzi dvoma partnermi rovnakého pohlavia, proti gustu žiaden disputát, musí byť chemický proces. Zavoniame si, všetko je fajn, ideme spolu na rande. Dneska už tomu trošku rozumieme, pretože práve preto, že to rande je stresujúca záležitosť, tak okrem toho, že sa na tú osobu teším, vo mne sa začínajú vyplavovať stresové hormóny, či už je to noradrenalín, alebo sú to kortizoly, ktoré spôsobujú zvýšenú srdečnú činnosť. Byť akútne zalúbený a byť akútny narkoman sú fyziologicky veľmi podobné záležitosti a veľmi podobné situácie. A odkiaľ to vieme? Vieme to napríklad odtiaľ, že keď neurofyziológovia skenovali mozgy akútne zalúbených ľudí a skenovali mozgy narkomanov, ktorí práve užili dávku, tak rozsvietili sa veľmi podobné oblasti mozgu, ako u jednej skupiny, tak u druhej. Pričom veľmi často to boli tie oblasti mozgu, kde sa práve produkoval dopamín. To je ten veľmi dôležitý neurotransmiter, ktorý spôsobuje, že nás v úvodzovkách núti opakovať tie príjemné aktivity, vytvára na ne ako keby závislosť u nás. To je dôvod, prečo zamilovaný človek nechce počuť nič iné a nechce vidieť nič iné, len svojho milovaného partnera. Prečo narkoman nechce nič iné, len ďalšiu dávku kokainu. Pretože ten mozog je zaplavený okrem iného aj dopamínom a ten núti toho človeka opakovať tie príjemné aktivity dookola. Toto je aj dôvod, prečo tá zalúbená fáza netrvá večne. Nemôže. My by sme sa jednoducho z toho zbláznili. Ono tie vzťahy väčšinou po 4 až 7 rokoch zvyknú byť také
krehké. No láska môže končiť zase z mnohých dôvodov. To, že si môžeme prestať voňať, môže byť aj spôsobené aj tým, že po istom čase, tým ako človek starne, mení sa do istej miery aj jeho metabolizmus. To znamená, že to prispieva k zmene jeho fyziologickej vône. A je na každom jednom a na každej dvojici, alebo trojici, teda komu čo vyhovuje, ako sa s tým jednoducho vysporiadajú a kto sa pre aký ďalší krok rozhodne. Ale opäť áno, je to definitívne nejakým spôsobom posunutá biochémia toho mozgu. Prečo som si zrazu s tým človekom prestal voňať? No buď sa zmenili moje receptory na jeho vôňu, alebo moje receptory ostali, aké boli, ale zmenila sa jeho vôňa v dôsledku ochorenia, v dôsledku zmeny diety, v dôsledku starnutia organizmu, v dôsledku milióna možných vecí. A je len na mne, či sa nechám tým limbickým systémom, tým evolučne najstarším systémom môjho mozgu, sa nechám vodiť ako zvieratko, alebo do toho zamontujem moje nejaké civilizačné preferencie, nejaké kultúrne vzorce. Pán doktor Solčani, tak ďakujeme za tento názor. My sme to tu komentovali, samozrejme. Tak všetko je dámy, ale v mozgu tým pádom sídli. Neviem, tak symbolom lásky je srdce, ale ako sme sa dozvedeli, tak vlastne aj mozog to všetko tam riadi. A tieto chemické reakcie. Postará o to, aby sa nám srdce rozbušilo, cítime. Prečo je to tou vôňou, aj tá vôňa, že je dôležitá? Čím to je pri Pretože centrum partnerov. Sexuality v tom limbickom systéme, o ktorom pán doktor rozprával, a centrum čuchu sú veľmi blízko pri sebe. A tým pádom oni sa navzájom vlastne ovplyvňujú. Preto aj používanie, povedzme, antidepresív, alebo vôbec liekov, teda psychofarmák, môže ovplyvniť aj vône, môže ovplyvniť prežívanie, môže ovplyvniť pocit lásky. Alebo choroby, depresie. Je ako keby ten človek stratil ten cit, stratil schopnosť milovať. Takže to je tam veľmi blízko a sú to veľmi staré štruktúry v mozgu, ktoré máme spoločne so svojimi subhumanými obyvateľmi planéty a preto tak radi pozeráme prírodopisné filmy, kde vtáčiky dvoria svojim samičkám, kde levy dvoria, kde sa uchádzajú, pretože je nám to veľmi blízke. Pani Nadaska, vône a etnológie. Tam je veľa zaujímavých príkladov. Už ste mi niečo prezradili, až ste mi vyrazili dých. Je to naozaj tak a skutočne toto presne platí, čo hovoril pán doktor, že ľudia si voňajú možno preto, že sa majú radi, ale kedysi sa to robievalo, keďže samozrejme, keď ideme hlbšie do minulosti, nepoužívalo sa toľko takých tých chemických všakých prostriedkov. Oni zakrývajú ktoré, vlastne tú podstatu, prapodstatu tej vône človeka. A preto sa napríklad presne aj v rôznych takých tých magických kúzlách, lásky dával taký ten biologický materiál, čo napríklad ľudský pot. Hej? Lebo to je, aj sami to poznáme, že keď sme do niekoho zamilovaní, tak pod toho človeka nám vonia a robievalo sa to teda napríklad všetko tak, akceptujeme. Že uvedeme iba jeden maličký príklad, že keď žena napríklad počas svadby chcela, aby teda to manželstvo jej vydržalo, tak jeden z takých obradov bol aj ten, že si zobrala do nejakého ľanového vrecuška cukor, ten si dala pod pazuchu a teda držala ho tam počas toho svadobného obradu a po svadbe, keď bola hostina, tak ten cukor dala svojmu manželovi zjesť buď do nejakého nápoja a tak ďalej. Poznáme aj reakciu toho manžela? On bol presiaknutý jej potom, ne? Ale v podstate to bola istota, že teda, aspoň sa tak teda tradovalo, že teda zostane jej verný navždy. A takýchto vecí to si potom môžeme ešte povedať, ako sa robili rôzne nápoje a jedla lásky, kde práve tento biologický materiál zohrával svoju takú kľúčovú úlohu. Povieme si. Pani Casová, ešte niečo na kratučko dodáme? Chcela som ešte povedať, ale si aj nevoniame s niekým. Napríklad so súrodencami. Alebo s rodičmi. To je zaujímavé. Áno, pretože rodičia a súrodenci sú vylúčení vlastne v norme. Sú vylúčení z objektu záujmu. Máme to zakodované. Erotického. A to máme zakodované. Takže tí nám nevoniajú. Viac o vôňach, aj o všetkom podstatnom, o láske, o chémii, o mágii. Už o chvíľu zostaňte s nami. Dobrý večer, sledujete rozhovory cez polnoc dnes na tému chémia, lásky, mágia a podobné kúzla. Je maj lásky čas, takže táto téma nás neobyšla. Ale veľmi dobre sme začali takými informáciami, ktoré naozaj nezaznievajú až tak každodenne, tá chémia. Vlastne sme došli na to, že je všetko v tom mozgu a sídli to tam a to, ako to máme nakódované, kto sa nám páči, ku komu niečo cítime, všetko to ovplyvňujú tie chemické látky. Prečo je potom to srdce, áno, symbolom lásky, pani Nádaska?
To je taká pomerne novodobá záležitosť, lebo vieme, že anatomicky srdce vyzerá trošičku ináč, ako ho tak zvykneme kresliť, ale tým, keď v podstate ľudia samozrejme prišli na to, že kedysi sa napríklad hovorívalo, že centrum života je v hlave, hej, čiže nepovažovalo sa srdce za to centrum života a dokonca aj centrum lásky sa pohovorilo, že to je sídli v hlave. Napríklad Platón, hej, a celá tá generácia v podstate antických filozofov práve o srdci nehovorí, hovorí o duše a o niekoľko dušiach, ktoré, povedzme, tá najhlavnejšia bola naozaj v hlave alebo proste ešte aj niekde inde. No ale tým, ako išiel vývoj dopredu a teda je jasné, že srdce bolo naozaj takým tým zdrojom života, keď vypne srdce, život človeka zvyčajne končí, tak a prúdi cez neho krv. Krv bola považovaná za najvýznačnejšiu tekutinu, vôbec tekutinu, ktorá stála tak top najvyššie. No a z toho sa potom teda odvodzuje, ale to je naozaj už taká novodobejšia záležitosť, taká tá vizualizácia srdca. Uh-huh. A vizualizácia srdca, ktoré je krásne, červené, máte dve rovnaké polovice a tam práve je taký ten zaujímavý moment, že to srdiečko, keď sa zlomilo, tak si to tí milenci dávali, jednu polovicu nosil on, druhú on a keď sa to dalo dokopy, tak v podstate ako keby sa vznikla tá tak bytosť. Tak vizuálne to vyzerá naozaj presne. Pekne. Takže kvôli tomu toto je... A keď sa hovorí zriaca srdcom, tak potom to je tiež tak, áno, všelijako postavené na hlavu, aj tak potom sa riadíme asi väčšinou hlavou. Napadne, jak ste vraveli o tom srdci, že podľa jednej starej antickej báje človek mal kedysi dve srdcia. A keďže sa Bohom znepáčil, tak mu to jedno srdce vzali. A tak človek chodí po svete a to svoje druhé srdce hľadá. Krásne, dá sa. A keď má šťastie, tak ho aj nájde. To sa chcem spýtať, je možné, že sa niekto do niekoho vôbec nezamiluje, alebo... No nezamilovávame sa do blízkych príbuzných, to znamená do súrodencov, do rodičov, ale paradoxne sa nezamilovávame ani do ľudí, s ktorými sme vyrástli, ktorí nie sú naši geneticky príbuzní, ale s ktorými sme rástli, povedzme, na dedinách. Chlapci chodia do susednej dediny za dievčatami a keď sa ich pýtate prečo, lebo tam sú dievčatá krajšie. Nie sú krajšie, ale sú cudzie, nevyrástli s nimi. Tomu sa hovorí kibucový efekt alebo Westermarkov efekt. Mm-hmm. Hej, že jednoducho tí, ktorí sú nám veľmi blízko, ktorí vyrástli s nami od veľmi malička. To musí byť od detského veku, povedzme, od narodenia do tých 10 rokov. Vy o čom hovoríte, rokov. Vlastne figurujú v našom detstve. Figurujú v našom detstve, ako naši súrodenci. Áno, vnímame ich skôr tak, ako súrodencov. Tak títo sa veľmi zriedka stanú našimi životnými partnermi. Máme tu v prvej otázky. Peter sa pýta, je láska podmienená fyzickým kontaktom alebo tým, čo nám partner dáva po psychickej stránke? Na čom sú postavené partnerstva fungujúce na diaľku? Je to o žití v ilúzii? Sexualita je veľmi zložitá. My hovoríme, že existujú tzv. Sexuálne motivačné systémy a naozaj tá prvá časť tých systémov je len o tom, že tí ľudia sa zbližujú. Mm-hmm. V podstate tie naše systémy máme na to, aby sme sa vyhladili jeden k druhému. Aby to išlo čo najhladšie, ako sa len dá. Hej, čiže ten úvod je taký, ako píše, že to je vlastne viac menej psychické. Ale keď nám ten druhý vonia a keď je nám milý, tak sa akoby túžime ho dotknúť, túžime sa ho poboskať, túžime ho hladkať, túžime ho objímať. Hej, čiže je to aj jedno, aj druhé. Je dôležité, alebo teda dôležité, akú úlohu zohráva možno ten sex appeal, keď niekto má naozaj... výrazný, alebo nie napríklad pri aj hľadaní partnerov, pri vznikaní tých partnerstiev? A... Skôr si myslím, že sex appeal je taká veľmi, veľmi vzácná a veľmi všeobecne príťažlivá vlastnosť človeka. Je to niečo nepodchytiteľné, lebo toľko definícií sex appealu existuje, že prakticky ani by sme nevedeli povedať, čo to je. Je to niečo, čo ten človek vyžaruje. Mm-hmm. Je to niečo aj telesné, aj psychické, taký nejaký súzvuk v tom človeku, ktorý priťahuje čo najväčšie množstvo ľudí. Takže nedá sa to naučiť, to je jednoducho dané. To sa nedá naučiť. Dá sa to samozrejme veľmi odpozorovať a trénovať, ale ono, ten, komu je to vlastné, tak to sa... Ani sa to nedá získať, nemôžete to nikomu ukradnúť. Nemôžete si k tomu človekovi ľahnuť, ako keď má osýpky, že by to na vás preskočilo, aby ste dostali od neho ten čas toho sex appealu a nedá sa to ani naučiť. Bolo v minulosti niečo také ako, nechcem povedať rituál, tým sa dostajeme k tej mágii, ale na toto zvyšovanie toho sex appealu, že niekto, neviem, že sa krášlila, alebo niečo tým, to vyžarovanie chcel zosilnieť, alebo čo sú nejaké známe príklady. Každé či sa to dá vôbec nejak? Kultúrne obdobie má určité svoje
symboly krásy, má také určité ikony, či už tej mužskej línie alebo ženskej. A samozrejme, ženy vždy teda mali tie tendencie pre krásu urobiť rôzne veci. Hej. A je to dané aj kultúrou, povedzme, ja neviem, v Číne v určitom období bolo top, aby ženy mali maličké nožičky, takže sa už malým dievčatkám zväzovali. Naozaj, my to dnes už hodnotíme ako veľmi brutálny čin, ale teda bolo to niečo, čo malo zvýšiť u tej ženy, ten sex appeal africké ženy zase. Dlhé krky. Presne. Uh-huh. Alebo niektoré ďalšie veci, o tom by sme mohli veľa rozprávať. Presne. Do pier, kruhy. Takže to, čo tam sa zvyšoval ten sex appeal. V podstate áno, máme to, áno, aj dnes v týchto rôznych afrických krajinách najmä. Ďalšia otázka. Aké manželstvá sú stabilnejšie? Manželstvá z lásky alebo tie z rozumu? No, história nám ukazuje, že aj manželstva z rozumu bývali práve menej také možno vášnivé, ale práve stabilnejšie. A tak to bolo povedané, že tí susedia, ktorí spolu vyrastali a uzavrali to manželstvo, tak tá vášeň možno naozaj nebola taká oslňujúca, mm-hmm. ale bola to pokojná, hlboká láska, úcta. Mm-hmm. A napríklad toto bolo zaujímavé aj na starých rímskych manželstvách, že aj keď, povedzme, tí muži tam mali samozrejme rôzne priateľky, by sme to takto nazvali, ale čo sa týka vzťahu k svojej legitímnej, legálnej manželke, tak, a to je vidieť napríklad na v rámci archeologických nálezov na pomníkoch, kde sú veľmi pekné verše, hej, mm-hmm. teda tí manželia si prejavovali veľmi hlbokú úctu. Keď už aj tam tá vášeň nebola, hej, lebo ako sme sa dozvedeli, tá vášeň je veľmi taká premenlivá a vyprcháva rýchle, ale zostávala úcta a taká hlboká láska. Hej. Čiže presne tam, ako spájali to deti a teda to, čo tí manželia spolu prežili. Takže áno, niekedy to manželstvo z rozumu, a treba povedať, že v minulosti naozaj veľmi veľa, aby sme našli, tak to bolo úplne bežné, že tie manželstva boli dohodnuté, boli to manželstva z rozumu, ale vydržali. A tak ako tí ľudia spomínajú, že tá láska príde, hej. Čiže niečo, čo my dnes možno nepoznáme, hej, lebo sa riadíme inými vecami, ale... Nie je to tým, že často je to tak spájané, že láska a tá sexualita. Lebo tá, ako, neviem, aspoň ja to tak neviem, ako hovoríte, že láska príde. Áno, láska ako taká k tomu, tá ľudská láska k tomu človeku. Dnes sa to možno vníma, že tá láska rovná sa sexualita, ten... No vždy to má aj ten telesný potom. No má, potom. Ale viete čo, myslím, že to taká vyššia ako keby rovina možno, viete, nie? Ako keby sme to posúvali do tej celkom duchovnej roviny, uh-huh. isto existujú ľudia, ktorí sa môžu milovať naozaj hlbokou láskou bez akejkoľvek telesnosti. To samozrejme nemôžeme vylúčiť, uh-huh. že takéto dvojice existujú, ale sú v menšine, ich veľmi málo. Tá telesnosť, teda ten blízky telesný kontakt v partnerstvách a v manželstvách je tmel. To tak spevňuje ten vzťah. Tí ľudia si vedia aj týmto spôsobom prejaviť lásku. Čiže veľmi dôležitý. Viete, o tom, ako to bolo v minulosti, vieme málo. Pretože vieme to v podstate len o tých, ako ste povedali, dohodnuté manželstvá. Áno, mohli si prejavovať lásku, mohli si, ale to boli často aj mocenské veci. To boli často manželstva uzatvárané preto, aby sa získali nejaké územia, aby sa získali nejaké majetky, spájali sa dva šľachtické rody, aby sa teda na hranica medzi pozemkami odstránila, aby sme zväčšili svoje latifundia. Romantická láska a v podstate to, čo je, nie je až také staré, však to je takých 150 rokov, hej, samozrejme, ale nedá sa vylúčiť. Však Shakespeare žil v 17. storočí. Mm. A Romeo a Julia je nesmrteľná dvojica. Mm-hmm. To, že mali 16 rokov a ako by to bolo, keby neboli zomreli, to už je druhá vec. Áno? Čiže tie manželstvá, tie vzťahy sú veľmi premenlivé. Príroda má rada rozmanitosť, pretože rozmanitosť zabezpečí pokračovanie ľudského rodu. Dá sa povedať, že tá láska má nejaké také stupne, ako sa vyvíja? Vlastne, že už sa to nevolá, že sa tak... ako vyvíja duševne, že ano. Nemáme na to pomenovanie, ale viac menej ako keby rastie, formuje sa do iných podôb. Samozrejme, pretože musia vzniknúť rodičovské koalície. Uh-huh. Musí vzniknúť rodičovská spolupráca. Do toho vzťahu vstupujú aj ďalší členovia, jednak širšej rodiny, jednak vlastné deti. Hej, čiže samozrejme, že tie vzťahy prechádzajú a je dobre, že prejdú určitým vývinom a vydržia. Uh-huh. Peknú myšlienku máte, ale teraz budem taká mrška. Poďme na tú neveru, ktorá je taká dosť žiaľ častá asi, teda.
Od nepamäti. Od nepamäti. Prečo sme neverní? Keď to tak vieme, krásne vznikajú romány a diela a stavby a tá láska naozaj vieme, ako ľudia ju krásne opisovať a prežívať, ale na druhej strane... Tak ako som povedala na začiatku, ľudia vytvárajú mnohoraké párové väzby. Jedna párová väzba je tá láska na celý život. To by ale predpokladalo, že by sme sa že by sa tá dvojica v podstate veľmi, veľmi, veľmi reprodukovala. Hej, ak ten mal 14 detí. Ale ľudia boli v minulosti veľmi ohrození chorobami, ženy pôrodmi, tehotenstvo, pôrod. To bola veľmi riziková časť ľudského života, pretože veľa žien zomrelo pri pôrode. Keby ten muž, lebo láska až za hrob, hej, čiže on by mal byť verný tej jednej žene. On je pre reprodukciu navždy stratený. Zoberte, že mladá žena Scarlett O'Harová prvýkrát ovdovela, mala 18. Ak by mala byť tomu mužovi verná až za hrob, tak ona porodila jedno dieťa a mala by byť tomu mužovi, že v 18 rokoch by bola pre reprodukciu navždy stratená. V časoch, keď zomierali deti na epidémie, keď obrovské množstvo ľudí zomrelo v mladom veku a ten ľudský rod musel pokračovať. A to je princíp nevery. Teda. Princíp nevery nie je to, že viete, my to všetko posúvame. My to všetko posúvame do tej roviny psychickej a teda zrady. A nie je to aj zrady, hej? No je to. No, nechcem konštatovať. Pretože dlho žijeme. Viete? Zase zavraciame k tomu, že... Zavraciame sa k tomu, že dlho žijeme. Voľa, kedy možno bolo sa to oddeľovalo, že teda samozrejme, keď muž išiel za neviestkou, no tak sa to nebralo ako nevera, ale nevera to bola. Nebol neverný, no. Nebol verný len jednej žene. No naozaj, každá kultúrna doba je troška ináč ponímaná nevera. Napríklad u starých Slovanov v určitých kmeňoch bolo bežné, keď povedzme sa vzali muž a žena a nemali povedzme rok dieťa, tak automaticky nastúpil do role ploditeľa brat toho manžela. Nebralo sa to ako nevera. Proste to boli veci, ktoré poznáme, levíráty, hej, a podobne. Čiže takisto samozrejme, keď žena ovdovela, tak tam bolo priam žiaduce, aby teda sa vydala druhýkrát, aby teda mala deti a tak ďalej. Čiže ono aj pod tým slovkom nevera, treba si to charakterizovať, v ktorom období, kde a ako sa na to my pozeráme. Dnes naozaj tá nevera je chápaná úplne ináč, je iná trošku. Mali by sme byť benevolentní potom? To je tak ťažko o tom rozprávať, lebo človek, či chce, či nechce, skončí pri morálke. Viete, a to nie je medicínska kategória. Morálku, to je veľmi, veľmi ťažko, lebo keď my to posudzujeme z hľadiska sexuologického, tak to musíme posudzovať medicínsky. A keď to posudzujeme medicínsky, tak potom povieme to, čo povedala pani Nadaska, že jednoducho každé to obdobie malo svoje princípy, kedy bolo možné mať aj iných partnerov ako toho oficiálneho. A dá sa povedať, že by bola ospravedlniteľná, že jednoducho je to zakódované aj v nás? Alebo ja sa chcem dostať k tomu tej súčasnosti. Inak by sme tu neboli. Ale zase na druhú stranu mala aj svoje presné pravidlá. To je to, čo povedala. Teda ak muž bol neplodný, tak mohol teda niekto z rodiny. To sú také tie príklady, ktoré presne, ja úplne chápem. Áno, ale bolo presne povedané, kto to mohol. Možno keby to bol sused, tak už by sa to bolo považovalo za morálny poklesok. Tiež boli stanovené pravidlá, kto mohol a kto nemohol, a kto smel a kto nesmel. A dneska sú tie pravidlá možno benevolentnejšie? A dnes tie pravidlá neexistujú. Neexistujú. Viete, zoberme si, že právo prvej noci, kedy si mal nie ženich, ale otec, hej, ženicha, alebo pán. Áno. A takisto, jednoducho, je to naozaj tak, že niečo my dnes považujeme za neveru, čo v minulosti nebolo, ale dnes teda tá morálka je naozaj pojem, ktorý si vytvára spoločnosť. Hej. Každá spoločnosť má svoju morálku. To, čo je pre prírodné národy normálne pre nás, to normálne nemusí byť, a zase naopak. Mm-hmm. Takže my nemáme rovnakú morálku, všetci ľudia, dá sa tak povedať. Uh-huh. Aj keď povedzme sú určité univerzálie, ako ja neviem, tých 10 božích príkazov, ktoré sú takými univerzálnymi zákonmi, nemusíme ani hovoriť, že sú to náboženské zákony, alebo keby sme ich dodržiavali, bez toho, či niekto je religiózne založený alebo nie, tak by bol raj na zemi. No. Ale samozrejme sa nedodržiavajú, takže... No, tak. Dobre, pozrime si dámy teraz názor pána doktora Solčaniho, teda čo on si myslí o nevere.
Za neverov je v každom prípade viacero vecí, to nie je jednofaktoriálna záležitosť. Nie som sexuológ, ja som chemik a ja sa na to pozerám prostredníctvom tých molekúl, ale ja viem si celkom dobre predstaviť, že pokiaľ by týchto chlapov, týchto promiskuitných ľudí podrobili magnetickej rezonancii, vyšetreniu mozgu, ja som dosť silno presvedčený o tom, že by tam našli anomálie v porovnaní s nepromiskuitnými mužmi. Čo konkrétne sa tam deje? No evidentne si tí ľudia čosi kompenzujú, ale zase to je psychologický pohľad. Ten chemický by bol pravdepodobne o tom, že pravdepodobne sú hypertestosterónoví, čo môže znamenať, že buď majú toho testosterónu veľa, alebo majú veľa receptorov, ktoré na ten testosterón nejakým spôsobom reagujú. To znamená, že potrebujú tú svoju sexuálnu túžbu nejakým spôsobom ventilovať. Pokiaľ to ale nie je takáto biologická alebo biochemická záležitosť, tak potom to môže byť nejaká psychologická kompenzácia, že si tým nejakým spôsobom ventilujú svoje frustrácie. Docent Solčány ďalej tvrdí, že za teritoriálne správanie je u mužov zodpovedný vazopresín a za vernosť ženy zasa oxytocín. A odkiaľ to všetko vieme? Zo štúdií, ktoré boli robené na hrabošoch, ktoré žijú v pároch. Predstavte si, čo stačí urobiť. Stačí tomu samcovi toho hraboša podať látku, ktorá mu upchá receptory na vazopresín. Vazopresín on bude vyrábať, ale nedosadnú na receptor, on v tom momente prestá byť monogamný. To vieme od tých myší. No skúste to urobiť na ľuďoch. No nemôžete, kto by to chcel robiť? Ja nie. Ja by som nechcel ženu, ktorej musím píchať oxytocín, aby ma nepodvádzala so susedom. Nech si za ním ide. Je to pre ňu prirodzené, prečo by som ja do prirodzenosti mal vstupovať? Veľmi ťažko je povedať, či by tie injekcie toho vazopresínu nejakým spôsobom spravili z toho latentne polygamného muža náhle monogamného. Vieme, že u hrabošov prérijných to funguje. Tá ich biochémia mozgu z hľadiska chémie lásky je podobná ako u ľudí. Tam to takto funguje. Ale či by to fungovalo u ľudí, ja neviem. No treba to skúsiť. Pán doktor to povedal tak, bez servítky. To bolo milé, áno, to nech si ide. Čiže nehovoríme len o mužoch, aby sme nevyzerali, teda, že len v tom tá nevera vnímame z toho mužského pohľadu, ale naozaj aj v prípade žien. Dá sa povedať, kto z týchto pohlaví má väčší sklon k tomu, alebo je to Obe pohlavia, by som povedala, asi rovnako. Až na to, že žena neverou riskuje oveľa viac ako muž. Tak to bolo v histórii, že neverné ženy hádzali, zašívali do vreca s mačkou, hádzali tam v Indii do vody, alebo ich pranierovali do klietky hanby, ich zatvárali a podobne. Takže ženy sa naučili v priebehu toho vývoja byť oveľa opatrnejšie a oveľa sofistikovanejšie podvádzať. Sú štúdie, ktoré tvrdia, anglické štúdie, ktoré tvrdia, že 10% detí nie sú deťmi otcov, ktorí si myslia, že sú ich deti, čo je pomerne vysoké percento. Takže ja by som nerobila veľké rozdiely medzi tým, či muži, či ženy. Uh-huh. Ten zaujímavý experiment s tými hrabušmi je veľmi známy. Uh-huh. A naozaj teda sú veľké rozdiely. Sú to príslušníci toho istého zvieracieho druhu. Uh-huh. Ale tým, že jeden je hrabuš poľný, jeden je hrabuš horský, tak jeden je promiskuitný a druhý nie. Druhý je verný, vytvára normálne partnerstva. Takže je otázka, ako by to bolo s ľuďmi, či by sme to dokázali. Tam bola dobrá tá myšlienka, že keby sme si tie chemické látky, teda žene oxytocín na mužovi vazopresín, aby som bola presná, podávali. Viete si to predstaviť, ako by to fungovalo? No a hlavne, kto by o tom rozhodoval? No bola taká prednáška, kolegyňa bola na nej a tam ženy kričali, áno, áno, sme za to, aby to mužom podávali. Tak. Alebo je ženám teda, aby sme boli féroví. Čo by to spravilo s takým prírodzeným? Lebo to už vlastne taký zásah, to by bolo také umelé. Čo by to spravilo s takým prírodzeným nejakým vývojom? By to asi urobilo. Predstavte si, že by ten muž bol bezzubý, hrbatý, nepriťažlivý, mal by vyšlapané topánky a nemal by žiadne spoločenské postavenie a bol by promiskuitný. No s kým? Ste vymenovali teda vlastnosti. Nevieme krajšieho. No, čiže zohráva v to, aký je muž promiskuitný, alebo koľko má možností. Samozrejme, že aj tam existujú muži, ktorí nebudú promiskuitní, napriek tomu, že majú obrovské možnosti. A budú muži, ktorí budú investovať obrovské peniaze do žien, lebo pretože po nich túžia. Túžia po tej rozmanitosti, túžia po tom striedaní tých partnerov. Hej, čiže tam v tom je, zohráva v tom, či človek je alebo nie je promiskuitný, zohráva v rôznom životnom období toho istého človeka. Hej, iné je, povedzme, keď má 20, ale sú aj detkovia, ktorí budú v starobinci babičkám ručky stískať a každý deň inej.
A tam zaznela pekná myšlienka, že v mozgu by sa našli anomálie, keby sa to pozrelo. Teda, či to už je naozaj len taká... Toto už je veľmi teoretické, pretože tie zobrazovacie sa teda metódy do ešte zďaleka nie polohy. Sú také citlivé, aby toto mohli veľmi jednoznačne zistiť. Ale na druhej strane si treba uvedomiť aj to, že človek je nejak tak, jeho srdce po takom monogamnom vzťahu túži. A preto napríklad každý človek, alebo takmer každý človek chce v živote stretnúť tú svoju lásku. Hej. Chce sa zamilovať, chce prežiť to obdobie toho šťastia a totálnej zamilovanosti a byť a túži vždy len po tej jednej osobe. Hej. Čiže niečo v nás naozaj je také, čo nás túži, aby to naše srdce, človek chce milovať, ale chce aj byť milovaný. A to je asi jedna z takých základných túžob, ktorú si myslím, že drvivá väčšina ľudí chce prežiť, hej, ten vzťah lásky. No. A niektorí sú takí väčšiní hľadači lásky. No. Jednoducho im to krátko vydrží. Väčšiní rozdávači. Chodia a hľadajú a zistia, že tak tento človek sa zamilujú búrlivo, tá láska chvíľu trvá, potom zistia, že nie, tak toto nie je to práve, tak hľadám, to je to, čo ste povedali. Hej, že niekto celý život naozaj hľadá to svoje druhé srdce a musí prejsť mnohými srdciami, kým to svoje druhé srdce. Ale potom tam nastupuje tá otázka tej morálky, že teda to je už presne to, čo sme hovorili, že nedá sa to presne definovať, ale teda sú ľudia, ktorí dokážu v tom párovom krásnom vzťahu monogamnom prežiť celý život a sú spokojní a šťastní. No. Takže je to veľmi rozmanité. Dajme si prestávku, o chvíľu sme späť, zostaňte s nami. Rozhovory cez polnoc na tému chémia, mágia, lásky pokračujú. Dámy, kde sme skončili? Otázky divácké by sme mali tiež položiť. Pýtajú sa, Peter sa pýta, čím to je, že už jen má chlap šancu skôr, keď je neznámy, ako keď už sú kamaráti? Tak to je zložitá otázka, lebo keď sú kamaráti, tak sú kamaráti. Že vzniká tam taký, tá psychologická rovina, taká tá blízkosť, kamarátska... ale potom už to neprekročia. Ťažko povedať. Zo skúseností a z toho, čo teda si človek potom môže prečítať a vidí, tak ľudia ľutujú, keď potom je kamarát s hodnotou alebo s nadhodnotou, jak sa tomu teraz hovorí. Hej, s pridanou hodnotou. Tak. Čo ľutujú? Že ľutujú, že teda prekročili ten rámec priateľstva alebo stratili priateľa a v podstate nič nezískali. Ale niekedy je zase pravdou, že viete, kamarát je niekto, kto je nám blízky. Hej. Ale väčšina ľudí to prísne oddeľuje. Že toto sú priatelia, toto sú kamarátky, aj keď si s nimi veľmi dobre rozumiem, aj keď je ten človek mi veľmi blízky a potom je niekto, koho ľúbim. Nedá sa samozrejme vylúčiť, že sa môžem do kamaráta zalúbiť, ale nie je to zase až také bežné a viem časté. Si to potom nejakým spôsobom sugerovať, že teda to odľúbenie, alebo že neprekročím tú hranicu, dá sa odľúbiť, alebo nejak si to spôsobom manažovať v tom vnútri? Asi odľúbiť nie, ale dá sa z toho odísť. To voľa kedy, keď bolo, hej, že dievča sa nevhodne zalúbilo, tak ho poslali, ja neviem, do Európy na pol roka, aby teda... Zíde z očí, zíde z mysle. Ale tak ako prikázať si, že sa odľúbim, nie. Ale ak sa človek nechce vystavovať pokušeniu, ak naozaj vyznáva princíp vernosti a nechce si komplikovať život, tak z pravidla si to včas, teda ešte kým... Ešte je to v jeho moci a v jeho silách, tak si to ukočíruje, ustráži, odíde, nevyhľadáva tú druhú osobu, nerieši to takýmto spôsobom. Pani Nadaska, tajomný úsmev, prezrate nám. No, v minulosti napríklad sa ľudia odľubovali takým magickým spôsobom, jeden z tých spôsobov bol aj naozaj taký magicko-rituálny. Poviem konkrétny príklad, keď bola nejaká šťastná dvojica a ja niekto im chcel prekaziť to ich šťastie, tú rozkvitnutú lásku, tak tých spôsobov bolo strašne veľa, ale jeden ma teraz tak napadol, že zobrala sa pes a mačka, zvieratá, ktoré sa tak ako si od prirodzenosti nemajú radi, umýli sa im zadné časti, zadky a tá voda potom tá sa nebadane teda dala vypiť tomu šťastnému manželskému páru. No a už teda to sa hovorilo, že to potom bolo veľmi zlé. No, takže... Fantázie sa medzi nekladú. Nemám slovo na tým, čo vymýšľali naši predkovia. Či to bolo účinné? Či to teda, nakoniec to malo svoje? Či to donieslo? No, je také, keď už takú námahu vyvideli. Je aj také príslovie, ktoré hovorí, že ženich čarovaný, chrbát maľovaný. Uh-huh. Veľmi krásne to znázorňuje to, že ono naozaj sa čarovalo. Tí ženi si sa všakým spôsobom získavali, ale je to úplne jasné, keď si to
príslovie rozmeníme na drobné, že to manželstvo nebolo šťastné. Hej. Čiže chrbát malovaný, to znamená, boli tam bitky, násilie, dneska by sme povedali alkoholizmus a tak ďalej. Takže proste tieto manželstvá, ktoré boli naozaj také ako magické. Čím si tie dámy získavali? Alebo teda čo boli také tie typické nejaké magické rituály? Alebo niečo, čo keď teda žena chcela toho muža, alebo možno, že opačne, nie? Muž, keď chcel toho. Áno, tak muži, viete, zvyčajne to bolo tak aj dnes, keď to tak zovšeobecňujeme, tak máme viacej možno slobodných žien ako slobodných mužov, pretože tí muži išli vždy nejakým spôsobom na dračku. Naozaj, dokonca, keď bol človek handicapovaný, tak žena, ako to vieme z Timravinných poviedok, hej, Anča Zmia, handicapovaná žena, nemala šancu. Ale muži, ktorí aj mali nejaký handicap, sa oženili, hej, vdovci, o to išlo úplne na dračku. Postavenie, alebo a, tak celkovo muž ako taký, hej, čiže tam sa tak aj je také príslovie, to hovorí, že to je jedno, aký chlap, len aby bol krajší od čerta a podobne. Našli by sme strašne veľa prirovnaní. Čiže preto sa tie ženy viac nejakým spôsobom uchylovali aj práve k takým magickým praktikám, ako si niekoho uloviť, keď to nešlo takým tým prirodzeným spôsobom. No a tak robili sa rôzne nápoje, jedla, lásky, kde sa práve využíval ten spomínaný biologický materiál, čiže moč, sliny, vlasy, hej, alebo teda ochlupenie telesné, áno, to sa potom rôznym spôsobom, ja neviem, spracovávalo, zakomponovalo do nejakých potravinových článkov. Poviem zase konkrétny príklad. Samozrejme, treba ale si to brať tak, že to bol naozaj rituál, to sa nedá tak, že teraz si tu niečo my naklohníme a povieme, že máme nejaký nápoj alebo jedlo lásky. Tak na to boli špecialisti, odborníci, bosorky, bosoráci a teda už tá žiadateľka prišla a fakt to bol rituál, ktorý niekedy trval niekoľko dní. V krátkosti nahá žena, na čelo sa jej rozbilo vajíčko, ktoré sa nechalo stiesť, aby prešlo kompletne celým tým nahým telom. Medzi nohami bola nejaká miska, rajnička, kde to vajíčko teda dopadlo a potom sa ono samozrejme s ešte ďalšími prímesami zakomponovalo do chutnej praženičky, nejakého toho koláčika a teda ponúklo sa tomu dotyčnému, nič netušiacemu mužovi. Nie, nič netušiacemu asi, keby to tušil. A fungovalo to? Údajne z tých výskumov etnologických, ktoré naozaj sú robené prakticky od konca 18. storočia, máme v kronikách správy, že fungovalo to vraj super. A čo je zaujímavé, tak to ešte v niektorých regiónoch Slovenska sa doteraz robí a vraj to funguje. Keby ste vydali receptár, tak to ide na dračku, bestseller. Ako to vzniklo vlastne tieto nechcem povedať mýty alebo rituály, tie postupy? Ako to vedeli, že teraz akože skúšali, že ako to zaúčinko, alebo také nelogické, ako keď si keď sa počujeme rozbiť vajíčko, áno, a podobne, o hlavu a také science fiction. Ono to má veľkú logiku, preto sme, veď celá táto relácia bola o tej chémii, mágii, lásky, a to naozaj presne tie biologické, pani doktorka to povedala tak odborne, hej, aj pán doktor a pán inžinier chemik to povedal, ja to hovorím tak úplne laicky, že jednoducho naozaj nahé telo a kontakt niečoho ďalšieho, či to už bol ten biologický materiál, hej, či vlasy sa napríklad spálili, ten prášok sa potom skonzumoval, dal sa skonzumovať, hej, dievčina, ktorá si spálila vlasy alebo si odstrihla kúsok zo svojho ochlpenia intimného a toto v podstate sa zakomponovalo do cesta, hej, napiekli sa pagáčiky, o tom je množstvo piesní, hej, o všetkých počarovaných pagáčikoch, ktoré teda zjedol muž a stál sa v podstate bol ako keby znásilnený, hej, tá jeho slobodná vôľa bola tým pádom znásilnená, pretože ho niečo magicky tiahlo k tej dotyčnej žene, no. Taký elixír lásky, hej? Áno, no ale to je... Elixír lásky, no tak od nepamäti. Od prastarých čias. No, 300 na Izolda. Nech sa páči. Ešte to som chcel vlastne povedať, že ono v podstate naozaj presne tam, ako sme dneska trošku o tom hovorili, že to bola tá úloha tých bosorákov, bosoriek, tých žien, mužov, ktorí potom naozaj tými dlhými stáročiami sa dopracovali k tomu, čo teda naozaj takto funguje. Ako sa vyberali tí bosoráci? Ťažko povedať, že sa vyberali, on sa to dedilo. Čiže zvyčajne vždy buď po meči, alebo po praslici a zase, ako je v kladive na čarodejnici, tej známej knihe napísané ženy údajne od prvého hriechu, keďže Eva zviedla Adama, tak teda ženy sú vraj teda náchylnejšie presne na to, aby boli tie bosorky a čarodejnice a teda vedeli takýmto spôsobom manipulovať s ľuďmi. Lebo v ktorom období to nejako skončilo, alebo skončilo, že už sa to, alebo hovoríte, že praktizuje sa to aj dnes? Neskončilo to, ani to neskončí. Mágia a magické praktiky budú vždy tak, ako kým budú ľudia,
tak vždy bude aj... Zaujímavé, že vtorí na kútoch Slovenska. Láska je čosi také nadprirodzené. Zasiahne to človeka, jak blesk jasného neba. Vtedy človek neuvažuje, že to sa mu v mozgu kde si udialo. My sme hovorili tej druhej časti o nevere. Ale napríklad taká tá psychická nevera je nevera svojím spôsobom, že môžem vlastne, tí partneri sa môžu citová nevera, takže naviažu sa aj citovo, nielen teda. Viete, o nevere by sme mohli rozprávať trikrát cez polnoc až do rána a ešte aj tak by sme nedošli na koniec. Muži tvrdia, že teda telesná nevera nie je nevera, ale že teda, ale pretože oni môžu mať, teda môžu sa milovať so ženou bez lásky a nezasiahne ich to nejak a neovplyvní to, uh-huh, ani ich vťah k rodine, ani prosto k ničomu. A že teda ženy, my, akože nám sa táto duchovno viacej pripúšťa, no takže my ako nemôžeme, že my sa musíme zaľúbiť, aby sme sa mohli s niekým milovať. Opak je pravdou. Sú muži, ktorí nemôžu sa teda milovať so ženou bez lásky a naopak sú ženy, ktoré v pohode nemohla by existovať prostitúcia, keby to existovalo. Mm-hmm. Takže z pravidla, keď dojde jednorazová, ein mal ist kein mal. Hej, čiže hovoria, že jednorazová nevera sa z pravidla ani neodhalí a ani sa nejak nepranieruje. Takže ono to má svoje opakované, až teda ten neverník stratí opatrnosť a bdelosť a sa mu na to príde. Divák sa akurát pýta, že či by mali partneri v prípade nevery držať sa hesla zapierať. No, viete, zapierať len do chvíle, kým sú pochybnosti. Keď sú jasné dôkazy, tak už nie. Lebo potom ten partner sa má pocit, že je považovaný za hlupáka. Mm-hmm. Ďalšia divácka otázka. Čo je zdravšie? Sexuálna zdržanlivosť alebo promiskuita? Ja by som to nedávala do porovnávania vôbec. Promiskuitnosťou je ohrozené zdravie človeka. Mm-hmm. Pretože môže, čím je človek, viete, hovoríme tu o náboženstve, najväčší rozmach pohlavných chorób bol v čase, keď cirkev mala neobmedzenú moc v stredoveku. Hej, čiže ľudia boli promiskuitní vždycky. Hej, možno ešte vtedy viac, pretože, tak ako som povedala, podstatne viac detí bolo treba, lebo množstvo detí zomrelo v kojeneckom veku, povedzme do tých 2 rokov, čo už dnes, ale to má podstatne viacej, teda deti sa nedožilo ani 5 rokov, alebo ani 2 rokov. Ešte 100 rokov dozadu neboli antibiotika, keď bola epidémia čierneho kašľa, tak v každej rodine zomrelo aspoň jedno dieťa. Hej, čiže to bolo celkom inak, ako je to dnes. Čiže ja by som varovala skôr pred promiskuitou, pretože to je veľmi rizikové správanie. No napríklad z histórie máme nekonečné množstvo zase príkladov a uvediem jeden počas rakúsko-uhorskej monarchie, takí tí dôstojníci rakúsky, tak tam sa to bralo ako ísť povedzme do toho verejného domu ako taká odveta na ten tvrdý kasárenský život, či to bolo úplne bežné, to boli mladí muži, často jasne ženatí alebo aj slobodní, ale presne tu je potom ten efekt, že neuveriteľné množstvo venerických chorôb a tí ľudia si ste nevedeli poradiť, čiže tam boli tie samovraždy, hej, ako ten mladý muž to riešil tým, že bože, teraz si uvedomil, hej, že čo s ním vlastne je, zobral, keďže mal pištol, zobral ruská ruleta a tak ďalej. Uh-huh. A takže toto boli také veci, že naozaj my si to dnes možno až tak neuvedomujeme, lebo máme antibiotika, máme mnohé iné veci, ale v každom prípade tie následky sú potom či už telesné alebo duševné. No, takže máme také dobe, že naozaj máme po ruke, máme v podstate medicínu naozaj. A osvetu. Máme predsa len lepšiu osvetu a predsa len sú tí mladí ľudia lepšie poučení, tak hádam, sú aj opatrnejší. No. Z vašej praxe sexuologičky, kam až ľudia sú ochotní zájsť v mene, ja neviem, tej lásky alebo kamkoľvek. Ako takej? Kamkoľvek. Ak niekto, viete, to sú nielen v literatúre, to sú aj v bežnom živote. Hej, také tie tragické lásky, kde ten jeden má pocit, že ho udusila, alebo ju. Hej, to je bez ohľadu na to, to sa nedá na pohlavia rozdeliť. Mm-hmm. Že ja neviem, že žena dusí toho muža láskou, alebo muž dusí tú ženu svojou láskou a ten partner už z toho chce vycúvať. A to sú potom často roky trvajúce rany, ktoré sa ťažko hoja, ktoré to tak hlboko do toho človeka zasiahne. Taká sebadeštrukcia potom. A potom až do takej psychickej sebadeštrukcie to ide. Mm-hmm. Vraždy.
žiarlivosť. Vy ste hovorili o tých nožičkách. Vysvetľuje sa teda, že v Číne muži mrzačili nohy ženám aj preto, aby im nemohli uísť. Pretože na takých malých nožkách sa zle uteká. Pásy cudnosti. Čiže vernosť toho partnera nejakým spôsobom, teda skôr magicky. Skôr som vnímala to, že tie nožičky skôr boli ako estetické, že boli naozaj veľmi pekné, že preto sa to zmenšovalo. Jeden z výskumov hovorí, že to bolo teda akože z dôvodu žiarlivosti a zabezpečenia vernosti tej ženy, pretože muži si podstatne viac si zabezpečovali vernosť ženy ako ženy vernosť mužov. Mm-hmm. Pretože muž veľmi nerád vychovával deti, ktoré neboli jeho. Mm-hmm. Hej. Čiže on si potreboval vernosť tej ženy zabezpečiť rôznymi metódami a jedna z nich bola táto. Mm-hmm. My sme hovorili o mágii lásky a taká tá erotická mágia, čo obnášala alebo sa používa? Tam je taký značný rozdiel, lebo taká ľubostná mágia, tá sa praktizovala povedzme medzi manželmi už po takých viacerých rokoch, aby sa tá láska oživila nejakým spôsobom. Tak je to také tradičné, že o lásku sa treba starať, treba si ju pestovať, pretože naozaj tá vášeň vyprchá, ale láska by mala zostávať, ale ona nezostane len tak sama od seba. Čiže je to také pekné prirovnanie ako ku kvetinke, o ktorú sa treba starať. Keď sa o tú lásku nestaráme, tak samozrejme nebude. Ale tá erotická mágia, to je v podstate druh čiernej mágie, kedy sa ako keby násilím znásilňovala tá slobodná vôľa jedného z tých partnerov, hej, čiže buď muža alebo ženy, no. Takže tam tie záležitosti potom teda boli naozaj také hraničné a v podstate ženy si to poisťovali práve už počas tých svadobných obradov, aby im to manželstvo teda aj takým magickým spôsobom vydržalo celý život, no ale samozrejme robili sa kúsky, ktorým sa likvidovali šťastné manželstva alebo šťastné partnerstva, takže bolo to tiež niekedy až, by som povedala, že až hrôzostrašné čítanie, ale takí sme my ľudia, no. Čo poradiť na nešťastnú lásku? Teda, aby sa to, ako hovoríte vy, áno, však sa to hovorí, že treba to pestovať, ten vzťah. Pomáhajú také laické dobré rady, vyrozprávať sa kamarátke, vyplakať sa, napísať tomu, teda, kto nás opúšťa, posledný list a všetko mu v tom liste vypísať. Takú očistu? Takú nejakú očistu. Ľudia sú rôzni. Nesieme zo sebou detstvo, nesieme zo sebou zrady našich rodičov. Treba, ja neviem, opustil matku, otec. Mm-hmm. Hej, a teraz to sa stane aj tejto mladej žene. Znáša to veľmi úkorne, že stalo sa vlastne to isté, čo sa stalo jej matke. Mm-hmm. Ľudia si myslím, že sa opúšťali aj v minulosti a zrádzali sa, čo sa teda týkalo lásky. Takže všeobecné dobré rady sú len všeobecné dobré rady. Pre konkrétneho človeka treba ušiť, ale keď nešťastná láska, zúfalstvo, že ten človek nevie myslieť na nič iné, len na toho človeka, ktorý ho opustil, urobil všetky možné pokusy, niekoľkokrát, tak potom treba vyhľadať odbornú pomoc. Hovoríte to, že je to takých súbor faktorov, že aj to, ako, čo si odnášame z detstva a zážitkov z minulosti, divák akurát, áno, presne to hovorí, že niektoré ženy si rady vyberajú problematicky možno typy mužov, že či to má teda pôvod aj minulosti od oporu psychológie, prečo to tak je, vlastne tam už ideme do tej psychologickej roviny asi. Tak myslím si, že teda takí tí muži dobrodružní a muži nepolapiteľní boli vždycky veľmi žiadaní. Práve preto, že sú to takí dobrodruhovia, práve preto tá túžba, hej, aj za pomoci mágie, aj rôznych kúziel, aj kadečoho, takého práve muža polapiť, hej, a byť víťazom, bude iba môj, hej, podarí sa mi ho uchytiť všetkým ostatným ženám. Takže takí tí muži, ako hovoril doktor Plzák, v podstate trom mužom sa má žena vyhýbať, ako sa len dá, a to je chronický žiarlivec, sukničkár a alkoholik. No a ja poviem aj toxikoman. Lebo alkoholika nezachránite, sukničkár vám verný nebude a chronický žiarlivec vám urobí zo života peklo. Ale kým na to prídete, tak už je neskoro. Kým na to prídete, už môže spoznať, byť neskoro. Nie každý príde s tou vizitkou, že ja som. Jednak to a jednak a tak ďalej. Zase aj ženy sú rôzne, no tak niektorá má takú samaritánsku povahu, že povie, že ona ho z toho vylieči. Je to aj v prípade žien? Viete, teraz ste vymenovali nejaké charakteristiky hovoríte, mužov. Vy ste hovorili o tých kúzlach. Hej? Ľudia preceňujú význam lásky. Áno. Mm-hmm. Ona povie, kvôli mne prestane. Hovorím, však to je alkoholik, pije, nezodpovedný, neviem čo. Kvôli mne prestane. No a potom sa čuduje, že neprestane.
Darmo ju varujú. To je práve tá láska. To je to, že nám dá ružové okuliare a ten človek sa nám zdá bezchybný. A myslíme si, že my kvôli nám on prestane, že my ho pretvoríme a že my ho prerobíme. A to je tragický omyl. Uh-huh. Láska takú silu nemá. Uh-huh. Má silu pomôcť tomu druhému, ale nemôže žiť za ňo. Jednoducho akceptovať toho človeka taký, aký je, a nemeniť ho de facto. Už sa potom sa pýta, potom že prečo sa ženy zamilovávajú do takých, takých problematických mužov. Je tam samozrejme súhra mnohých okolností, ale veľmi často to je to, ten pocit, že kvôli mne prestane. Dámy, veľmi pekne vám ďakujem za vašu návštevu. Tá chémia, mágia, lásky, tak už som celá schemizovaná. Tak je to naozaj ťažká téma, pekná téma, hoci ku koncu sme došli na to, že všetko je to také neuchopiteľné. A tak aspoň ďalšej generácie vedcov, ďalšie generácie sexuológov, etnológov môžu bádať. Môžu bádať a stále bude tých vzťahov čo najviac, tých šťastných vzťahov, či už aj možno pomocou mágie alebo nie, ale tak nech sú ľudia len šťastnejší. To želáme aj vám, aby ste boli v živote šťastní, našli toho pravého alebo tú pravú a mali sa dobre. Želám ešte pekný víkend, dávajte si na seba pozor. Všetko dobré, dovidenia. Dovidenia, dobré noci.